My vás vítame opäť v trojke, dneska sme tu s dvoma úžasnými babami. Aj keď štvorke zase. Aj keď štvorke, áno, je to podcast trojka, ale zase sme tu štyria. Lebo hosti nie je nikdy dosť, to si aspoň ja myslím, že vždy... Áno, a keď Matúško takto pekne prebral slovo, môžeš nám predstaviť dnešných hostí. Strašne veľmi pekne ďakujeme. Ja tuto u nás trojke vítam Klaudii a tuto máme Viktóriu z projektu, alebo neviem, projekt, alebo ak to môžeme teda nazvať asi Turiflaša a bol by som rád, keby ste to nám predstavili a teda našim divákom a poslucháčom. Môžete sa aj vy akože osobne predstaviť, lebo Matúško je taký, že momentálne hamblivejší, takže... Priamo k veci. Vieš čo, poďme asi priamo k veci, že povedzte nám, kto ste, odkiaľ pochádzate a čo je to za projekt, kto ten projekt tvorí? No vlastne to je tá osobnosť, ale Maty akože... Nech sa páči, máte slovo. No ako by sme začali? Celý náš projekt má takú trošku históriu, dosť ďalekú, tým, že my s Vicky sa poznáme už 20 rokov a sedeli sme spolu v školskej lavici a proste zažili sme toho kadečo v tom čase. Potom sme nejaký čas sa nevideli a teda bolo to hlavne kvôli tomu, že ja som študovala na vysokej škole v Dánsku a tam v podstate som, študovala, pracovala, žila a potom som sa vrátila domov. A my sme mali stretávku po 10 rokoch vlastne. OK, a to vás nejako spojilo? To nás spojilo naspäť, pretože my sme ukončili základnú školu, išli sme na rozdielne školy, ja som vysokú školu študovala vlastne v Nitre, Klaudia išla do Dánska a potom sa vrátila naspäť a my sme sa stretli na stretávke po 10 rokoch vlastne. A akú vysokú školu ste vyštudovali? Môžete to takto priblížiť? Ja som študovala marketingovú komunikáciu a reklamu v Nitre a potom následne som pracovala ako marketingový špecialista v Revúcej pre Literu, čo je kultúrno-kreatívne centrum. Áno, ja to poznám, lebo ja Revu tu poznám, vieš, Matúško. Ja som z Bratislavy, pardon. No. Vážne? Ja som z Rožňavy, môj otec je ako z Revúce, ja sa vlastne aj s Tinko poznám v rámci toho, že on je mojej sesternici druhý bratran. Takže takéto rodinné preplatky. OK, akože, som si nemyslel. Ja som vyzerá, že sme tu trošku protočili. Nie je to pravda. Srandujeme. Nie, super, takže vysoká škola, ty v Dánsku si čo prosím ťa študovala? Také, akože ten môj titul bol zložený z dvoch odborov. Jeden bol, volal sa marketingový manažment, to je také vedenie firiem, všetko ohľadom podnikania a tak. A druhý bol inovácia a podnikanie. Takže tam som sa, v podstate je to, volá sa to, že Business Akadémia. Dánsko je známe tým, alebo proste preto ľudia ako ja sme tam sa rozhodli študovať, pretože oni tam majú naozaj veľmi dobre nastavené tieto vysoké školy, čo sa týka praktickosti toho štúdia, že my sme sa fakt počas tohto štúdia sme v podstate založili aj prvý startup, s tým sme vyhrali aj dánsky šampionát v podnikaní, takže som sa tam úplne že rolovala, topila v startupovom prostredí medzi startupovými ľuďmi v inkubátoroch a proste tam v podstate bol môj taký prvý stred, alebo nie prvý už bol na strednej škole, ale tam som si len utvrdila to, že toto podnikanie a startupy a produkty a toto je úplne áno, že som v tom doma a nikdy som sa od toho nedokázala úplne, že nejako extra vzdialiť. Ja úplne rozumiem, lebo môj prvý startup tiež bol v 18 rokoch, vlastne tiež zahraničný, globálny a tam sme ako keby tiež na Kickstarteri získali ako Slovensko ako najväčší ako tú dotáciu od tých našich ako keby potenciálnych zákazníkov, čo bolo tiež fajn, a to ma tiež motivovalo k biznisu, takže úplne, že vidíme prienik ako keby aj toho štarteru do toho podnikania, že ako keby už keď raz to akože vyskúšaš, tak podľa mňa už nechceš ako keby prestať a stále máš to niekde, takže niečo by si chcela mať vlastné. A je to super vidieť dva ako keby podobné zamerania škôl. A to akurát z iných štátov. Z iných štátov a že to vás asi nejako potom teda spojilo. A vy ste sa stretli po 10 rokoch. Akože nie úplne tak, ale tak, že sme išli na kávu po 10 rokoch. My sme sa dlho ako vnímali sme sa na sociálnych sieťach a tak, ale že aktívne sme spolu nejako netrávili čas. Ale ani to by nebolo, podľa mňa to len tým, že ja som potom prišla späť na Slovensko aj s priateľom a narodila sa nám dcéra, takže ja som zostala na materskej ako úplne taký ambiciózny človek po vyhorení, po všetko, medzi sliepky, medzi do záhrady, psa a všetko.
A už po pol roku ma takto proste už mi niečo ťukalo, že čo ideme vymyslieť, pretože byť na materskej je fajn, ale hovorím, že stále som mala v pozadí, že čo by som vymyslela nejako. A stretli ste sa vy dve spolu? My sme sa stretli najprv tak, že bola tá teda stretávka po 10 rokoch v Mamut Pube. Určite to ty poznáš. Ja to poznám, jasné. Tam sme najprv boli všetci a potom ja som prišla vlastne na kávu ku Klaudii, kde sme sa rozprávali o tom, že kto čo robí a čo by chcel robiť. A Klaudia mi už vtedy dávala také otázky, že chcela by, že či by som, lebo ja som vravela, že by som chcela raz mať niečo svoje, že či by to mal byť produkt a tak akože nejakým spôsobom mi dávala takéto proste otázky a potom jedného dňa mi zazvonil mobil a tak vznikol nápad s Turiflashou. Dobre, a stade to by som možno prešiel k tomu, že v Turiflashi nie ste len dvaja, ale ste tam traja. Ano. Ako ste sa vlastne dostali k Tinkovi? Takto. Že ja som tento nápad už dlho mala v hlave, ale zároveň ja si uvedomujem, že viem zastrešiť tú ekonomickú, strategickú proste stránku tohto alebo akéhokoľvek akože projektu, ktorý mi dáva zmysel. Lenže aj tento projekt má proste v sebe aspekty, ktoré proste absolútne mne chýbajú. A ja som práve vtedy, proste keď som si predstavila ten produkt a teraz 2 týždne dozadu som videla Viki a potom s Tinkom sme sa tak občas stretli a preberali tiež nejaké proste biznisové veci alebo celkovo nejaké smerovanie. Teda Tinko je moja taká tiež vzdialená rodina. Že ako mne, dobre, to je niečo pohode. také. Niekde všetci jedna Ja sa priznám, že ten Tinko tu bol skloňovaný ešte pred samotným nahrávaním x-krát, tak som veľmi zvedavý do toho jej. Áno. Takže určite by si sem mal možno sadnúť aj sám a porozprávať vám sa. Takže len som chcela povedať, že ja si myslím, že on má fakt brutálny talent v tom, čo robí a bohužiaľ teraz som videla na ňom, že proste robí prácu, ktorá ho úplne nenaplňa. Tak ja som stále tak akože aj nad tým rozmýšľala a všetko, lebo myslím si, že mám dosť dar vycítiť potenciál v ľuďoch a proste vidieť, odhadnúť ľudí a tak. Takže na základe toho v podstate, neviem, nejako sa mi to spojili dve hemisféry a som si povedala jeden večer, však čo, idem zavolať Viki, že počuj Viki, no mám takýto nápad, že nešla by si do toho a Tinkovi som zavolala proste s tým a oni povedali, že hej, že tak dobre. OK, takže táto rýchlosť vznikol sa nejaký tým a úplne som si myslel, že ty si ako keby pro-biznisovo orientovaná, že toto ako keby si v tom doma, cíti sa v tom, akože tú stránka akože v nej síla, akože si v nej silná. Ja si myslím, že ty si taký ten líder vlastne, ktorý ich spojil vlastne. A to líderstvo a ten leadership ako keby je v tebe a potom vlastne Áno, vlastne Tinko zastrešuje tú celú grafickú a vizuálnu stránku toho produktu. Že áno, ja by som to rada aj spomenul, že Martin Žilka na Instagrame fakt akože treba si ho pozrieť, je fakt šikovný, kreatívny chalan a podľa mňa každý by si to mal aspoň pozrieť, lebo fakt robí nádhernú robotu. OK, super, tak si to potom pozrite. Ja si to pozriem tiež. A trošku ty by si mohol aj follow dať. Ja mám vyštudovanú aj poligrafiu a média, takže ako keby aj tú grafiku digitálnu, takže ako keby tiež som v tom ako keby doma, tak si to veľmi rád pozriem, ale úplne tam vidím, že tam je to spriateľenie veľmi silné. Ale nie, srandujem. Tak poďme teda akože potom k tebe teda, Viki, že ty ako keby sa zameraná tiež na marketing asi, PR. Áno, ale hlavne podľa mňa Klaudia ma teda oslovovala z toho hľadiska, že vnímala, že ja som taký akože dobrodruh cestovateľ, že rada spoznávam nové miesta a ona to evidovala, aj keď sme sa teda osobne už nestretávali, ale skrz tie siete. A si myslím, že toto bola taká vec, ktorá jej padla k tomuto produktu. Čiže už mala vizuálnu stránku produktu, aj obsahovú, že teda to už vysvetlíme asi potom, keď budeme opisovať ten produkt, ako to funguje. Že veľkou časťou toho produktu je cestovanie, turistika, proste poznávanie Slovenska. Je to jednoducho inak nádherné, lebo ja sám osobne mám veľmi turistiku rád, mám rád hory, mám rád prírodu, takže mne to je veľmi srdcu blízke. Takže podľa mňa je to super nápad. Akože tam úplne vidím, že asi čo vás aj spojilo, je tá záľuba asi, že všetci si každý ste orientovaní na tú turistiku, asi možno aj ten Týmko. Dobre to hovorím? Týmko. Tinko. OK, Tinko. Takže pardon, Tinko, prepáč. Takže ako keby ten Tinko ako keby tiež má rád o nejakú turistiku, cestovanie, spoznávanie, nie? Okay. To paradoxne nie. Že my, čo je na tomto pekné, my každý tú rolu, ktorú máme v tom projekte, je to tá naša, že ja skoro vôbec sa nevyznám do cestovania, Viki sa skoro vôbec napríklad nevyzná do grafiky
a tak ďalej. Že Takže vy ste sa takto vlastne, každý má nejakú svoju úlohu a pekne ste sa vyskladali a urobili ste z toho jeden pekný produkt. No to je jak my dvaja. No. Ty si vedel cvičiť a potom si odišiel. Ty si nevedel nič. No, okay, to potom. Ale ok, super. A viete nám potom priblížiť teda ten projekt, že tá fáza asi toho rozbehu asi vieme, aká je, to vyľaďovanie a všetko ostatné, nájsť ako keby to, čo presne chceme. Tak to dosiahnutie tohto výsledku, čo tu vidíme, kto to možno počúva audio, to nevidí, ale keď tak si to pozrite na našom YouTube, že tam uvidíte ten samotný produkt, že je to ako keby dlhá cesta, nie? Nie je to až také jednoduché, ak sa to zdá, že niekto si myslí, že jeden deň sa zobudím a druhý deň to mám a tretí deň mám zarobené. Treba povedať, že je to hobby projekt. Tým, že každý robí tú svoju časť, tak to je presne to, čo robí rád a čo ho proste veľmi baví. Ale áno, ako ste spomenuli, je to dlhá cesta, pretože potom aj z toho hobby projektu vychádzajú nejaké zodpovednosti, ktoré už potom z toho, akože prechádza to do toho, že už je to potrebné, že už to není iba v tej fáze, že dobre, idem si pokresliť, pretože teraz mám čas a teraz by sa mi chcelo, ale už tam je jednoducho nejaký deadline, ktorý musíme splniť. Už by sa posúval ten projekt. Toto ma presne zaujíma, že máte každý svoj full-time asi, či tuto asi materská? Či? My, áno, ja som na materskej, okrem toho máme ešte svoju firmu inú. Takže vlastne ako keby... Takže vlastne máš... Side job nejaký, je to ako keby aj side job nejaký tento biznisový, ale to mi príde to, že ako to zvládať možno popri tom full time, lebo sám to poznám, ale mňa zaujíma napríklad váš pohľad, že tá motivácia tam musí nejaká byť a niekedy je možno tá motivácia toho tímu, že jeden motivuje toho druhého, veď poď ideme, že motivujeme sa navzájom, ale vidno, že ste sa motivovali a že vznikol aspoň tento produkt a je fakt, že veľmi pekný a veľmi sa mi páči, tak možno nám opíšte teda to, že ako to vlastne vzniklo a prečo vlastne fľaša? Čo tým ako chcete povedať? Ja by som možno veľmi rada povedala jednu vec, čo ja vnímam na Slovensku, odkedy som prišla, a to je, že je tu veľmi veľa šikovných ľudí, ktorí bohužiaľ musia robiť prácu, v ktorej nechcem povedať, že nie sú dobrí, ale minimálne ich skoro vôbec nenaplňa a sú v nej len kvôli tomu, aby vedeli prežiť a vyžiť. A z tohto som ja smutná úprimne. Takže jednou z motivácií pre mňa bolo napríklad a veľkým cieľom do budúcna, keby sme sa my dokázali a celkovo proste členovia nášho týmu a ďalší ľudia, ktorí tiež možno chodia do práce, ktorú vôbec nechcú robiť, alebo teda vôbec ich nenaplňa a môžu sa živiť tým, čím sú dobrí, lebo ja verím, že keď niekto robí práve to, v čom vyniká, v čom má talent a tu... Alebo čo ho baví. Áno, a tú oblasť rozvíja, že ten výsledok je úplne diametrálne odlišný. Ja to vidím na motivácii, ja to vidím na výsledkoch proste, že niekedy zadáme si úlohy a sami od seba proste my v rámci týmu tie úlohy sú dokončené na 120%, lebo vidím aj u toho Tinka napríklad, že to je proste niečo, čo on... A čo ho naplňa a čo to chce robiť. Asi, a to je podľa mňa veľmi dôležité. Len je to dosť akože náročné, lebo však ja robím full time, Tinko tiež pracuje v zahraničí, takže akože nám neodbije 4. hodina a môžeme si ísť zabehať také, alebo vonku. V voľnom čase si musím povedať, že áno, mohol by som robiť toto, ale teraz chcem urobiť toto, lebo možno to bude raz moja budúcnosť. To je druhý full time, ja s vami súhlasím, ja tiež. Ale keď tomu veríš tak a vidíš v tom zmysel, tak to je dôležité. A hlavne je dôležité keď aj vidíš ten potenciál, tak áno. Áno, aj tí ľudia, ktorí sa pri tom stretnú a ty vieš, že bez teba nebude fungovať toto a proste ono všetko so všetkým tak súvisí, že aj keď máš ten deň, že úplne ten deň proste by si robil radšej niečo iné, tak aj tak si za to sadneš, pretože vieš, že vidíš v tom ten zmysel. Baví ťa to. Proste ty nerozmýšľaš, že vieš, že môžeš ísť príklad do kina, vieš, že môžeš ísť večer do mesta, ale ty proste ten čas využiješ proste presne na to, že... Ak si to ty spomenul vlastne v úvode, že navzájom sa vlastne motivujete. Hej, jeden motivuje druhého, keď sa tomu nechce, tak predsa tam príde nejaká motivácia. Lebo určite aj vy musíte pociťovať niekedy to vyhorenie, že už je toho veľa a už teraz hlavne v tejto fáze možno, keď už rozbiehate web, rozbiehate rôzne projekty, spolupráce, začína sa to kopiť, začína byť toho predsa veľa. Ja síce nemám skúsenosti s podnikaním, ale našťastie tu sa bavím s Matúškom. Ale to je presne podľa mňa to motivujúce, že keď už vidíte, že niečo sa už ako keby formuje, aj nejaký druh spolupráce alebo niečo, tak vám to dáva ako keby tú väčšiu podľa mňa, ako tú chuť do toho ešte viac to ísť a tvrdo potom, že lebo vidíte, že sa vám dvere pomaličky otvárajú a podľa mňa, keby ste si ich nechali zatvoriť, tak už to akože hneď v úvode, že
sa zdáte, že nie, že toto je presne ako keby ten moment. Alebo tá cesta k tomu. Že to už je tá robota za to, čo aspoň tam bolo urobené, že taká odmena podľa mňa. Že... To sú také inekcie. Stále, keď niečo vyjde, nejaká spolupráca, aj teraz vlastne z jednej ideme, ktorú si nastavujeme, už možno aj môžem povedať, že s MT Biker, MT Hiker plánujeme nejakú spoluprácu do budúcna a keď sa už rozprávate s takými ľuďmi z toho biznisu, ktorí už sú úplne niekde inde, nie sú vo fáze ako my, že začíname, tak aj to vás vie strašne dobre potiahnuť a inšpirovať a to je presne taká tá inekcia toho, že OK, že má to zmysel, ideme ďalej, že kde chceme byť a tým pádom sa vieme stále posúvať. A ľuďom sa to páči. A toto je na tom aj to úžasné. No, že ako keby tam je ten podľa mňa tá presne, ak si to nazvala, že inekcia, že to sú tie inekcie, ktoré sú príjemné a možno keď dlhodobo nie sú. A sú aj podľa mňa potrebné, vieš. Sú ako keby v rámci tohto. Ja by som sa dostal k tej myšlienke toho projektu, že vlastne, že čo je táto Turifľaša a čo to má nám možno potenciálnym zákazníkom priniesť. Takže by som chcela povedať, že síce sa to volá Turifľaša, ale zďaleka to nie je len fľaša. My sa snažíme vysvetľovať, že je to v podstate taký turistický sprievodca Slovenskom a hlavne zberateľská hra. Pre ľudí, ktorých my nazývame výletníci, takže to nemusia byť úplne nejakí hardcore turisti, ktorí niekde lezú a tak. Niečo ako Maty, takže... Kľudne spadáte podľa mňa do tejto... bez problémov. Okay, dobre. S prehľadom. Takže je to v podstate zberateľská hra pre turistov a funguje to tak, že človek potom ako si zaobstará, alebo teda turista si zaobstará Turifľašu, tak máme na nich vyobrazených 25 rôznych miest na Slovensku. Oni sú fakt rôznorodé na základe, ja neviem, kadečoho. Tu je Viki na to. Moja ona ich pozná. No Viki, približ nám to. Viki, povedz kľudne aj ty. Mňa to zaujíma, lebo ako keby nie som asi tá cieľovka, ale nemôžeme to nazvať podľa mňa, že turisti, ale ako keby človek podľa mňa, lebo vie to si zobrať aj možno otec rodiny, mama s deckami a skôr aj možno podpora toho turizmu v rámci toho Slovenska. Ja som hlavne rozmýšľal podpora pohybu dosť. Aj pohybu. Áno. Takže viacero. Ty tam to... A spoznávania hlavne tej krajiny. Že toto je, treba si uvedomiť, že toto je náš prvý produkt a my sme na ňom chceli zachytiť všetko, čo na tomto krásnom Slovensku máme. Preto tam nájdeme aj miesta, ktoré sú proste všeobecne známe, ale aj také, ktoré strašne veľa ľudí nepozná. Máme tam napríklad čerešňové sady v Brdárke. Ja ich poznám. Ty ich poznáš? Áno, ale... a vedľa toho... Ja inak dám do pozornosti hneď pri tom, lebo ja som z Rožňavy, čiže Brdárka je nedaleko. Áno. Okay. No, ale pre tých, ktorí nevedia, tak je tam vyše 5000 ovocných stromov vysadených. Wow. A je to nádherné. A v máji, keď rozkvitnú, tak akože tam sa treba chodiť zasnubovať a riešiť a boskávať. Aby to vydržalo. To je také malé Japonsko na jar. Je to najväčšie klišé tým. Ale je to nádherné, ako Brdárka je naozaj nádherná. Ale v tom okolí to ľudia poznajú, ale verím, že keby sme sa opýtali niekoho z Košíc, alebo stačí sa tu vedľa Matúška. Matúšku, poznáš Brdárku? Ale toto sú presne tie veci, podľa mňa, že vďaka ktorým to viem spoznať. Ano. Že ako ja tam vidím ten potenciál na to, že cieľom. tá myšlienka toho, že choď s nami a spoznávaj Slovensko, ako keby aj, a máš aj pitný režim, takže aj podpora pohybu, ale poď nám teda bližšie k tomu teda povedať, k tým možno pamiatkám, že podľa čo ste vyberali? Pamiatkám. Miestam. Čokoľvek. Takže oni sú vyberané tak, aby sme teda zahrnuli všetko. Čiže sú tam od slovenského raja napríklad Geravy, určite tiež bude Aďo poznať. Je tam napríklad ale aj Bratislavský hrad, Lomnický štít. To sú také verejne známe a potom tam máme napríklad Kaďu v Liptovskom Jáne a podobne. Že snažili sme sa pokryť. Fakt, že sú tam na základe toho, že sú niektoré dobrodružnejšie, niektoré sú fakt len také prechádzky. Máme tam hrady, zámky, jaskyne. Fakt, že z každého rožku trošku. A tým, toto je veľmi pekné. Tým, že naša cieľová skupina nie sú turisti, ale výletníci, tak je určená vlastne pre ľudí, ktorí napríklad aj cez týždeň chodia do práce a cez víkend rozmýšľajú, že kde by tak išli a nemusia cestovať za hranice, aby zažili niečo pekné, pretože tu toho máme naozaj dosť a vlastne v balení tejto Turifľaše nájdú aj taký letáčik s tými miestami, ktoré môžu ísť navštíviť. Je tam odporúčanie, ktoré treba navštíviť v lete, v zime, na jar, na jeseň, takže je to taká spoznávačka celého Slovenska, ale vlastne
po nejakom čase plánujeme pravidelne prichádzať na trh s novými produktami a tie už chceme viacej cieliť napríklad na lokalitu. Akože kolekcie tých fliaž, môže sa to áno, že môže to byť napríklad na dané okresy, kraje a podobne. Nitrianske alebo nejaké konkrétne alebo miesta. na rôzne akože práve tá segmentácia mi regióny. dáva nejaký že zmysel aj v rámci škalovania produktov, čo je podľa mňa že super. Mňa len strašne zaujíma, že ja chcem byť strašne taký podrypačný teraz. Som dostal takú chuť, že všetky tie miesta ste vy videli? Vicky videla. Ja som videla 90%, nebudem klamať. Sú tam asi... A zvyšných 10% videli zvyšní členovia týmu a bodka. Áno, ale snažili sme sa vybrať také miesta, s ktorými máme osobnú skúsenosť. A hlavne sú tam miesta, aj keď my sme zo stredného Slovenska, tak aj z východného, aj zo západného. Nie sme nediskriminujeme. Aj keď prvotný výber miest nevyzeral tak ako tento finálny, ale teda zvažovali sme, veľa bolo tých aspektov a na základe toho sme fakt vybrali tie, ktoré sa nám zdali najlepšie. Tak a podľa mňa je veľmi dôležité povedať, že teda výletníci, turisti majú si zobrať fľašu a precestovať týchto 25 miest s tým, že na ne zberajú zberateľské nálepky, ktoré sú tu. Vyzerajú takto. A to nájdem na konkrétnej, prepáč Klaudy, to nájdem v tej konkrétnej lokalite. Cieľovej... Alebo asi to bude niekde na danom mieste, typujem. A myslím si, že keď to bude napríklad... Milujem výzvy. Ide napríklad do Malej Fatry, tak to bude podľa mňa nejaká malá chatka, malá budka, kde budú tie nálepky k dispozícii a bude si ich môcť človek kúpiť. Dobre, ja si teraz si akože zoberme taký, že príklad, že ja si teraz kúpim Turi fľašu, dostanem ju, otvorím si ju, mám tam nejaký letáčik sprievodca ako keby nejakých týchto destinácií, alebo lokalí, ktoré viem si s touto Turi fľašou ako keby pozrieť a s ňou spoločne akože preskúmať, ale mám tam aj konkrétne napríklad, že odkedy dokedy to je otvorené, či vôbec, alebo že vstupné, platí sa, fríčkové, alebo že je to až tak, alebo že ako keby mám tam len nejaký, že konkrétne, že je to platené, alebo je to voľno dostupné, že máme aj tam takéto informácie? Takto, že je tam stále adresa toho miesta, tým, že to máme aj v tlačenej forme, že uvidíme, čo pre tých ľudí bude fakt, že jednoduchšie. Máme ich na e-shope a v tlačenej forme. To aktualizujte aj v tej tlačenej. Veď to som chcela povedať, že keď si niekto kúpi fľašu a my tam dáme, že teraz sú otvorení od 9. do 16. že nechali sme to v tej rovine, že je tam presná adresa a na internete si to už proste každá tá prevádzka má svoje... Ja by som doplnil potom, kľudne Klaudy, ale skočím do reči len kvôli tomu, že väčšina týchto miest budú vyhľadávané. Máte tam príbalový leták, že kedy majú navštevovať tie dané miesta. V aké časové obdobie, že je leto, je zima, je jar. Je to a väčšina tých pobočiek je otvorená, že máš turistický ruch a turistickú sezónu. Takže väčšinou to bude otvorené vtedy. Málo kto pôjde napríklad ako ja, že ide večer do lesa, alebo ide skoro ráno do lesa. Málo kedy sa s niekým takým stretneš. Väčšinou, keď tam prídeš cez ten týždeň, alebo cez víkend, hlavne cez víkend, budú tie pobočky s veľkou pravdepodobnosťou otvorené. Ale sa mi pracuje, alebo nie? Ale možno bude. Lebo som teraz počul, ako keby zástupca firmy, vieš? Ja, že Aťko sedí so mnou na jednej strane, ale... už vnímam, neboj sa. Začína mi neistý. My sme sa trošku dohodli. Nie, ok, super, akože myslím, čo konkrétne vysvetlenie pre našich poslucháčov a divákov je super, takže ja teraz získam tú fľašu, zakúpim si ju pomocou e-shopu, v kamenných predajniach to budem vedieť nájsť, alebo nebudem? Priamo máme v podstate fľašu si vedia turisti kúpiť aj v podstate tých prevádzkach 25, ktoré máme po Slovensku. Každej jednej sa dá kúpiť aj fľaška. Asi v dvoch nemáme akože kapacitných. Áno, priestorových dôvodov, lebo sú to fakt malé suvenír shopy, že majú tam len nálepku, ale v drvivej väčšine sa dá kúpiť aj fľaša. Tak, ide o to, že na tej Turi fľaše sú aj také lokality, pri ktorých sa nenachádza žiadny podnik v blízkosti toho miesta, takže tieto nálepky sú vlastne súčasťou balenia Turi fľaše. To malo byť prekvapenie, keď si ju rozbalia. To sa dá vystrihnúť. Toto vystrihneme. To nic sa nede. Nie, pohode. Cítim problémy. Nie, super. Už sú to zrazu naše problémy.
Už nechcem spolupracovať. Chceš to ešte moderovať so mnou, alebo... Počkaj, čo? Ja ešte nie som zástupca firmy, ešte stále som tu s tebou. Ostávaš tu so mnou ešte stále, dobre, dúfam. Ale dobre, takže zakúpim si to, mám to z e-shopu, alebo idem na konkrétnu lokalitu, zistím, kde si to asi viem zakúpiť možno, že to asi aj na e-shope. A dobre, mám tu fľašu, dojdem na to miesto, teším sa. A vypýtam si od nich ako keby tú nálepku. Áno, áno. OK, a tak viem zbierať ako keby, a to si lepím priamo na tú fľašu? Áno. OK. Ono je to ako keby ten istý obrázok, len je vyfarbený s názvom. Keď si pozrieš, tak je to obrys a na tej nálepke... Nedostaneš čierno-biely, ale dostaneš vyfarbený. Ja mám strašne chuť povedať Čo teraz. nakreslil Tinko. Aha. Tinko je veľmi šikovný, musím sa odločiť. Tinko je veľmi šikovný. Ja som to hovoril. A ja sa chcem ešte strašne... Ja milujem také otázky na telo. No, Chcem sa spýtať. Ja si na tú fľašku to nalepím. Tá nálepka je vodeodolná? Áno. Som myslela, že už táto otázka akože nepríde. To najčastejšie. To sa nás pýta, Dobre, že... máme poslucháčov rôznych. Nie, to sa nás pýta 99% ľudí. No vidíš. Jasné, určite základom toho produktu a tých nálepiek je, aby vydržali, aby proste boli vodeodolné, slnkuodolné, teplovzdorné, takže je to v najlepšej kvalite, aké to momentálne vieme dostať. Ja mám ešte ďalšiu otázku na telo. Mati, daj. Počkaj, ja to musím povedať, viem to na domičky? Či nie? Vieš, ale úplne by som to akože... Ja by som to nedoporúčal vzhľadom na to, že tam je teplá voda a môže sa ti dodrbať lepidlo. Vodka. Nie, akože dodávateľ garantuje, že to do myčky môže ísť, ale my to radšej takto komunikovať nebudeme. Ale tiež zároveň je rozdiel, keď niekto umýva na 40 stupňov 2 hodiny a na 90 stupňov 5 hodín v tej myčke. Rozumiem, ale počkaj, kto umýva na 90 stupňoch 5 hodín? No by si sa čudoval, ešte nemáš deti. Chvála Pánu Bohu. Ale stále máš podcast. Moje dieťa. Takže... Hej, tvoje dieťa. Dobre, super, takže ja tieto otázky milujem, ako keby, že viac priblíži ten produkt si myslím, lebo otázok vždy bude veľa. Jasne. A myslím si, že obsiahnuť to takto je podľa mňa, že super. A ja by som sa možno opýtal, tá cieľovka vieme, ale podľa mňa je strašne super nápad aj v tom, že môžete to dať deťom. Fakt je to super dáček aj pre deti, lebo keď to dáte deťom a oni zistia, že môžu zbierať na niečo nálepky, tak podľa mňa budú celé bez seba. Akože ja ako dieťa by som to doprial si, hej, ale ja to si, takto. Akože nie, musím s tebou súhlasiť, myslím si, že ty vieš dieťa, lebo myslím, že každé diecko, ktoré má 12, 13, 14, 15 rokov, asi netúži s rodičmi na turistiku, alebo spoznávať, že sú aj také výnimky, aj hlavne dnešná generácia, myslím mladá, že takto vieš pekne motivovať, že poď, ideme zbierať nálepky a mať to nejakú motiváciu. No neviem, 14-15 ročné dieťa asi nechytíš na nálepky, ale také mladšie by som povedal 8-9-10. Ale aspoň mu ten vieš viac atraktívniť, že proste ako keby vieš ho aj aspoň možno na 2% motivovať, vieš, že... Babi, vy by ste v 15 išli zbierať nálepky na flašku? Sme robili. My sme jazdili na koňoch. My sme chodili jazdiť na koňoch. Ale ja ti hovorím, že tam vidím aspoň menší potenciál motivácie. Ty nemusíš získať motiváciu úplne, že 100%. Ty tam vieš získať aspoň 2-3% toho, aby bolo to atraktívne. Áno, aj ten pohyb pre to decko. Čo by som chcela povedať, čo sa určite používa v produktovom dizajne a celkovo je ten aspekt gamifikácie. Proste pre deti a celkovo ľudí funguje veľmi dobrý aspekt ten, že je to nejaká výzva, je to nejaký zadefinovaný počet niekoho. Na mňa to napríklad funguje úplne perfektne. Ja úplne nemám rada nedefinované veci, ktoré nemajú konca kraja a nemajú začiatok a koniec. Že pre mňa úplne super funguje, že viem, že ich tam 25, viem si to v rámci toho roka rozdeliť, že takáto naša to takú štrukturovanosť. A máš cieľ. Tak, a hlavne cieľ a vidí tam človek ten postup. Čo je tiež veľmi pekné, že keď ľudia to budú poznať a títo ľudia sa medzi sebou stretnú s fľašou, tak má to slúžiť aj ako taký album spomienok, že si medzi sebou povedia, že kde boli a zároveň je to úplne skalopevný dôkaz toho, že na tom mieste boli. Takže nemôže niekto získať nálepku proste z niekadiaľ dokadiaľ, musel na to miesto reálne ísť. Môže byť stále kamarát. Ale ten kamarát musel ísť na to miesto, pretože... Ale nezažije to. No, pozná Tinka. Ja tu úplne aspoň vidím, že kto písal biznis stratégiu a že máš to naozaj čisto premyslené do každého jedného detailu, že každá jedna vec v tom produkte má nejaký ten význam, že ako keby spĺňa nejaký ten cieľ, že čo je podľa mňa že úplne super. A ešte jednu vec, ak môžeme v rámci tejto témy, by som veľmi rada spomenula, a to je ten, že tým, že sa tie nálepky kupujú v nejakých podnikoch, stále sú to nejaké kaviarničky, chatky, obchody so suvenírmi, stále sú tieto podniky niečím zaujímavé a hlavne sú to malé
proste malí podnikatelia, ktorí v týchto oblastiach sa snažia proste podnikať a poskytovať nejaké služby, takže my sa snažíme aj ich podporiť vlastne. Aj motivovať, aj takto proste komunikujeme medzi tú našu cieľovú skupinu, aby si tam zároveň dali kávičku, ochutnali koláčik, alebo proste takto ale zároveň. Ale toto je super, vieš, že takýmto spôsobom podporíte možno aj také malé obchodíky, malé kaviarničky, takže je to taký ten ekosystém toho celého, že ako keby podporujete aj tých malých podnikateľov, čo samozrejme aj vy ste v rozbehu, ale tá empatia tam je, aj tam cíti vlastne, že nielen sebe, ale teda pomôcť aj im, čo je veľmi pekné a zároveň aj ich možno motivovať v tom, že príde tam viac turistov a možno im pomôžete ako keby nalákať. Aj tam vlastne... Určite, to je jeden A sú tie nálepky, teda ja tak, keď sa vrátim úplne na začiatok, tak kúpim si tú fľašu, idem na to dané miesto a teraz mi hovorí, že viem si tam kúpiť tú nálepku. Takže ako keby ešte tam ako keby podporujem ešte niečo, že ako keby aj má tam ako keby aj ten hlbší zmysel, že aj pre toho asi človeka, ktorý vlastne tam oni na to majú maržu, takže že určite... je tam na to aj podporná tá druhá strana a samozrejme, takže mám aj dobrý pocit na srdíčku, že pomôžem aj vám a pomôžem aj im. A to je, a mám potom aj zážitok. Aj sebe, lebo som sa postavila. Takže ja si tiež myslím, že keď som videl prvýkrát ten nápad, tak mne hneď zavizovalo, že je to super nápad pre rodiny. Hej? Mne to automaticky zavizovalo tam, že Ježiš, mať rodinu, tak určite idem s dieťaťom, že mu kúpim tú fľašku a dobre, ideme zberať tie nálepky. A to je na tomto pekné, vieš, že toto počúvame napríklad aj od ľudí. Zhodou okolností včera som mala stretnutie s jedným chalanom a on cestuje sám a on hovorí, že úplne, že to je pre mňa to je pre mňa úplne nádherný návod, že nemusím rozmýšľať, kam sa vyberiem budúci víkend, ale proste položím prst na fľašu a... Kľudne povedz mi, lebo už vidím, že veľakrát si chcela niečo povedať, že kľudne sa dostať k tomu. Musíš skočiť do reči. Že aj pri výbere tých miest, ale sme si vraveli, že nebudeme skákať do reči, že pri výbere tých miest sme mysleli presne aj na tie rodiny s deťmi, pretože každé jedno miesto, ktoré je na tej Turi fľaši, tak aj keď sú tam teda nejaké náročnejšie lokality, tak majú rôzne spôsoby, ako sa na to miesto dostať. Že máme napríklad slovenský raj Geravy, kde sa dá ísť zemiarskou roklinou po rebríkoch, ale zároveň tam vedie aj lanovka. Čiže sa dá každé jedno miesto navštíviť aj s úplne malými deťmi, alebo s Matým. Maty nemá deti, ale zoberiem ho ja za ruku. Tak s Matým iba lanovkou. Ale to je zase len pekný príklad toho, že sú ľudia dospelí, ktorí to radi vidia. Hej, nechcela som to tak povedať, ale ktorí by si tam chceli zájsť, ale nechcú si to úplne vyšlapať. To je lenivšia alternatíva. Ako mne nevadia turistiky a turistiky milujem, je to pre mňa relax, ale nie náročné. Že ako keby toho nie som obľúbenec a je to úplne normálne. My sme mysleli, že si športovec. No to teraz jasné, už neviem. Kvôli Ačkovi asi mentálny. Nie, to sa mi presne páči na tomto. Ale mne sa páči aj to na tej Turi fľaši, že fakt viete to rozvíjať, viete robiť napríklad výzvu pre horolezcov, viete robiť výzvu napríklad do Tatier, hej, že pochodím si teraz 7 vrchov a podobne na nízke Tatry. Strašne myslím, že tam je veľký priestor aj na komunikáciu, že komunikačne to viete podchytiť veľmi super, buď na rodiny s deťmi, ako tak v širšom pozadí, ale aj tá cieľovka, tá primárna, ako keby aj tí ľudia, ktorí milujú ako keby tú turistiku, že ako keby máte to pekne podľa mňa, že škálované a vidím tam v tom, že ako keby je tam veľký v tom potenciál a som ako keby rád, že ste tu prišli a niečo takéto nám predstavili, lebo dať šancu aj mladým ľuďom, ktorí ako keby sa snažia aj niečo robiť prospešné nielen pre ľudí, ale aj možno pre ten turizmus. Áno, aj pre turizmus, aj pre pohyb a možno aj presne pre tie malé obchodíky, malé kaviarničky, pre tie malé stánky. Takže za mňa je to absolútne super. A hlavne ste tu takým príkladom, že stretli sa 3 ľudia a jednoducho rozhodli sme sa ísť do niečo aj pri tom, že máte iný full-time job a nebojíte sa toho. Nechcem úplne tvoriť ilúziu, že je to jednoduché, hej, že ono presne o týchto highlightoch, o ktorých sme hovorili, o tých injekciách, tá externá motivácia je skvelá. Ale podľa mňa, na čom to celé stojí, je ako každodenná interná motivácia a toho, že tí ľudia, zase sa vrátim k tomu nášmu regiónu, že ja dosť vnímam, že proste sú tam rôzni ľudia a veľmi málo ľudí je, ktorí sú ambiciózni, proste vidia pozitívne veci a budúcnosť pozitívne. Takže podľa mňa aj toto, aj pre nás, aj pre mňa, je veľmi dôležité, že my sa často stretávame a máme v týme ľudí, ktorí chcú niečo robiť. Že naopak nie sú takí, že len frflú, proste sťažujú sa, ale že tá interná motivácia každodenná, že niečo tvoríme, niečo sa nám podarí, niečo sa nám nepodarí, potom
proste stretávať sa aj ja silno verím tomu, že s ľuďmi, ktorými sa proste obklopujeme, tak takú budúcnosť a celkovo samého seba tvoríme. Takže toto je ďalší aspekt, že ja presne preto som v štádiu života, kedy som mala čo robiť 24/7, sa napriek tomu do toho pustila, lebo tam vidím fakt niekoľko veľmi, veľmi pozitívnych aspektov na rôzne strany, či sme hovorili, že je to proste pre turizmus, pre nás ako pre tým. A je to celkovo inak veľmi inšpiratívne, akože fakt rozprávať sa s takými ľuďmi je už aj pre mňa inšpiratívne, že netreba sa niektorých vecí bať, treba ich skúsiť, jasné prekažky tam budú a netreba sa len toho bať, treba do toho každý deň jednoducho investovať toľko času, koľko sa dá. Každé podnikanie prináša rizika, takže ale ako keby tie rizika prekonať a preplávať je umenie a veľa podnikateľov práve, použijem výraz, krachuje práve hneď v úvode iba kvôli tomu, že sa bojí. A že príde prvá nejaká demotivácia, príde prvé nejaké polená, nejaké problémy a ľudia radšej zdúbkajú. Takže... Paradoxne, podľa mňa každá situácia sa dá riešiť. Či lepšie alebo horšie. Každý problém má riešenie. Už nejakou proste... buď samozrejme to niečo bude stáť, či čas, alebo peniaze, alebo čokoľvek, ale každá má svoje riešenie a otázne je, že ako keď príde aj veľký problém, aj nám sa stalo zhodou okolností, proste mali sme s dodávateľom problémy minulý týždeň, veľký problém. Otázne je, aký mindset tí ľudia proste zachovajú v tej situácii, že ideme to skúsiť vyriešiť v najlepšom, akom vieme, alebo sa v tom budeme utapať ďalšie 3 dní. Dôležité je sa v tej chvíli podržať a hľadať tú cestu, ako vyriešiť ten problém. Nie sa teraz ľutovať, že ježiši, toto sa nám stalo a toľko sme do toho dali. My sme vôbec napríklad v takej krízovej situácii toto neriešili. My sme sa snažili vyriešiť tú situáciu čo najrýchlejšie a najefektívnejšie. A to je podľa mňa najdôležitejšie. A toto je veľmi krásne mať takých ľudí v tíme, ktorí ťa podržia. Lebo keby jeden člen podľa mňa, alebo tí 2 členovia ostatní by napríklad v danom probléme nevedeli nájsť riešenie, alebo by ťa nepodržali, myslím si, že by to už dávno nefungovalo. A to je aj to umenie proste, ja by som povedala, človeka, ktorý je na to, aby to spojil, že vycítiť to a vedieť spojiť tých správnych ľudí, lebo ja stále aj proste hovorím, my sme veľmi odlišní v tom tíme a ja hovorím, že my nemáme vedieť robiť všetko, my máme vedieť si zastať tú rolu, ktorú tam máme a ostatní sa musia vedieť spoľahnúť na to, že ten druhý to robí. Že ty máš túto rolu a proste je to na tebe, lebo si v tom dobrý a ja mám úplne inú rolu. A... Musíte sa spoliehať jeden na druhého. Teraz sa dostanem k tej dôvere, lebo tá je veľmi dôležitá aj v rámci toho podnikania, že to je ten must podľa mňa, tá dôvera. Že ty vieš, že niekto niečo robí a robí to naozaj 100%, dáva do toho všetko a vieš mu dôverovať. Lebo keby si mal ísť na všetky strany, napríklad možno ako nejaký ten leadership a zrazu vnímaš to, že tam potrebuješ niečo, tam potrebuješ a stále niekoho kočírovať a strážiť a začať mu veriť. A to je presne to, že keď si dôverujete medzi sebou všetci, že každý to vkladá to, čo presne má, tak je to potom sa to úplne inak sa podniká a úplne inak sa tvorí. Presne tak, ale čo ja ešte niekedy badám je, že ja aj keď niekomu dôverujem, je dôležité, aby si ten človek tú dôveru uvedomoval a proste napriek tomu to nejakým spôsobom nevyužíval, ale naopak proste dal do toho naozaj všetko, čo má a vie. Že to musí byť obojstranné a len vtedy to vie dlhodobo fungovať proste perspektívne. Podľa mňa my to robíme aj tak, že aj keď každý si zastáva tú svoju úlohu v tom, tak stále si to vlastne odkomunikujeme medzi sebou, že prečo toto robím takto. Napríklad Tinko, keď robí nejakú grafiku, tak áno, je to na ňom, ale stále si to nejako tak feedbackujeme všetci. Že určite. A to je zase ten ekosystém takýchto malých startupov, že my sme proste traja. A to isté riešime procesy, ktoré nie v takej miere, ale proste určité procesy vo firmách sú identické, či je to miliónová firma, alebo proste začínajúci startup. Jasné. Čo sa týka rozvoja produktu, alebo tak.
my ich zastrešujeme traja, čo niekto zastrešuje možno 15, 20, 100 ľudí. Takže... Ale pokiaľ sú tie role dobre definované a vie to človek naplniť, si myslím, že v úvode je to akože úplne fajn a potom do budúcna samozrejme ten rast tam môže byť aj tej firmy alebo možno aj príjmanie nejakých nových ľudí. To by sme vám veľmi priali, lebo to sú určite tiež momenty, ktoré ako keby v rámci toho podnikania, to sú tie injekcie, možno vám to vie okoreniť, čo samozrejme prichádza zodpovednosť. Potom ešte väčšia, nielen v rámci ako toho produktu a toho predaja, ale aj toho udržania zamestnancov a tej nastavenia dobrej firemnej kultúry a všetkých ďalších vecí, že to sú tiež veľké zodpovednosti, ale o to je to podľa mňa to krajšie a tam dostávate tie darčeky v úvodzovkách, že ako keby ďalšie nové výzvy, a ktoré môžete ako keby budovať a vylepšovať. Super. Je strašne inak super aj to, že viete tú zodpovednosť rozdeliť medzi 3 ľudí. Keby to mal mať človek jeden na starosti, podľa mňa by ho mierne porazilo, ale takto to je podľa mňa dobré. Zase je to podľa mňa, že každý má tú svoju zodpovednosť. Že Vicky má na starosti sociálne siete a hovorím, my si všetko feedbackujeme, lebo každý máme možno trochu presah v niektorých veciach, malinko, takže my spolu o tom komunikujeme, ale že je to pravda, že sa to rozdeľuje teda aj na základe toho, kto čo má na starosti. No. A keďže sa blížime už kúsok ku koncu, tak ja by som sa možno opýtal vás, že čo by ste možno odkázali takým vašim rovesníkom, mojim rovesníkom, Mateo rovesníkom alebo mladým ľuďom, ktorí by chceli s niečím začať. Nejaká taká rada, tip, myšlienka. A nie možno len mladým, ale možno aj ľudia, ktorí sa boja ísť podnikať. Možno teraz nás počúva možno pani z východného Slovenska, ktorá už má možno po 40-ke a hovorí si, už je neskoro. Ale možno to neskoro práve nie je. A že čo by ste možno odkázali, čo tak treba? Že... Odvahu ja by som sa opýtala, keď sa rozprávame o tom, že sa niekto bojí, že či sa nebojí chodiť od rána do večera do práce, v ktorej je úplne mrzutý. Mňa to akože frustruje brutálne, že samozrejme ja by som, čo z mojich veľmi krátkodobých skúseností, že ja tu nechcem pôsobiť ako niekto, kto budoval biznisy 20 rokov, ale proste pre mňa je nočná mora chodiť do práce, do ktorej ktorá ma nebaví, ktorú nechcem robiť a hovorím to, že vnímam to, že strašne veľa ľudí to proste robiť musí. Nie je dobré do toho skočiť úplne, že all in, že teraz dám výpoveď, hej, a na druhý deň idem podnikať, hej, to nie. Že nemám nič. Čo, zaplatím účty? Akože treba si uvedomiť... Drama queen. Končím. Prepáč. V pohode. Tak ale máš tam ešte pravdepodobne 3-mesačnú výpovednú. Potom si zistíš, že ešte... Keď si nerobil na živnosť. Ale ešte by sa tam hodil aj nejaký ten kapitál, že dáš je to strašne divné, že ja som full-timer, mám živnosť, mám aj SROčku. Ja vlastne všetko mám vyskúšané. A nám rozumieš. Mám tie všetko. To je aj podcast, takže ako keby tie som na všetky strany, ale podľa mňa fajn si to vyskúšať. A super, úplne súhlasím, Klaudy, Vicky, veľmi pekne ste tak ako keby povedali a ja som veľmi rád, že ste prijali pozvanie k nám do štúdia. A druhá epizóda v rámci videa, čo je ako keby tiež naša premiéra, tak verím, že tá počúvanosť pôjde len vyššie. Tak akože pevne veríme, že nielen počúvanosť, ale aj to, že nás budú, akože budeme mať akože tie views, ktoré potrebujeme. Takže nie sme len na Spotify, sme aj na YouTube, ďakujem pekne, Mati, že si to spomenul. Nie, followujte nás presne na Instagrame. A ja by som len chcela vám skočiť, že aj vy ste úplný dôkazom toho, že vy to tiež robíte od srdca. Proste od srdca, ako hobby zatiaľ a to sú práve ľudia, ktorí v krátkodobej a dlhodobej budúcnosti budú tak akože formovať... Jasné, akože Joe Rogan má celkom veľkú konkurenciu, by som Áno, ale hovorím, to sú práve ľudia, ktorí do budúcna formujú veci v tomto okolí a štáte, myslím si, takže... Takže myslím si, že nebojme sa, nestracajme ako keby nádej, motivujme sa, majme odvahu a jedného dňa možno, keď máte teraz niekto v hlave to, že chcem sa čo podnikať a možno už máte nejaký produkt alebo nejakú službu, ktorú by ste chceli možno spustiť, tak sa nebojte. Obklopujte sa ľuďmi, ktorí vás motivujú, alebo stačí možno, dneska žijeme v dobe internetu, dneska si viete prečítať všetko. Návody, ako spustiť podnikanie, ako založiť firmu a myslím si, že až raz, keď to vyskúšate, tak to už nebude nechce ako keby ukončiť. Podľa mňa sa netreba bať toho, že
aj keď prvýkrát spadnem, aby som sa aj druhýkrát postavil. To sú aj presne deti, raz spadneš, oprašíš kolena a ideš. Jasné, presne to ale je to. presne. Naučíš sa chodiť, Naučíš behať, sa chodiť, takže že aj malé dieťa spadne 4 neprestať. krát a naučí sa chodiť. Takže to je presne to, že nečakajte od toho podnikania, Ale že keď treba do nemáte toho ísť. úplne šťastnú kartu, že budete o mesiac milionárom. Akože chce to veľa času, veľa energie, aj Pokory a poučenia poučenia sa a možno aj načúvať možno tým múdrejším a šikovnejším alebo si počuť možno nás podcast a dozvedieť sa možno viac. Takže ďakujem vám veľmi pekne, týmto sa s vami lúčime. Prajme vám pekný zvyšok dňa a pevne verím, že je pekný, krásny a slnečný, ako tieto dve naše úžasné baby, ktoré tu s nami sedeli. Ďakujeme. Ďakujeme krásne. Ahojte, majte sa. Držte sa. Podcast v trojke.